vystúpenie. Vážený pán minister, vážená učená právnická spoločnosť, vážené dámy, vážení páni, ďakujem za slovo. Ja som mal tú možnosť, alebo mám stále tú možnosť byť pri všetkých antidopingových prípadoch, ktoré sa takmer za posledných 10 rokov na Slovensku udiali. A mám možnosť skúmať, sledovať a aj nejakým spôsobom analyzovať tieto prípady, najmä na národnej úrovni, keďže na prípadov na medzinárodnej úrovni, pokiaľ ide o slovenských športovcov, nemáme až tak veľa. Ovládač. Tak poprosím. Čomu by som sa chcel dnes venovať, je práve sústrediť sa na procesnú stránku rozhodovania prípadov porušenia dopingových pravidiel a pozrieť sa na to trošku z pohľadu praktického. Nie z hľadiska toho, čo hovorí legislatíva, ale tie praktické skúsenosti aplikovať a upozorniť, čo sú určité dôležité fakty pre nás právnikov. Zákon o športe v paragrafe 92 a v paragrafe 93 upravuje určité skutočnosti, čiže rieši kreovanie komisií, ktoré rozhodujú prípady porušenia dopingových pravidiel. Je veľmi dôležité uvedomiť si, že to nie sú disciplinárne komisie. Tu nie je rovná sa. Áno, čiže sú to komisie, ktoré môžu byť oddelené od disciplinárnych komisií. V rámci prvostupňového konania takáto komisia sui generis má spĺňať určité predpoklady, je menovaná Národným športovým zväzom. Z dôvodu zabezpečenia nezávislosti a nestrannosti v druhom stupni je to komisia, ktorá je už volená najvyšším orgánom Národného športového zväzu a zároveň v rámci druhého stupňa táto komisia musí mať aspoň jedného právnika, respektíve jedného buď farmaceuta alebo lekára. Toto je riešené zákonom. Zákon ďalej v paragrafe 93 rieši aj otázku rozhodnutia. Čiže to, čo má rozhodnutie obsahovať, ako má byť členené, ako sa má komisia vysporiadať s dôkazmi, s námetmi a ďalšími tvrdeniami účastníkov konania. Čo však zákon v zásade neupravuje, je ten procesný postup. To, ako tá komisia, ktorá musí spĺňať zákonné predpoklady, má dospieť k záveru, ktorý je takisto definovaný v zákone, ale nerieši, akým spôsobom. Tento stav v zásade ani zákonom riešený byť nemusí. Ad 1. Všetky tieto východiska a princípy procesného konania máme uvedené v iných dokumentoch, o chvíľočku ukážem. A zároveň je to zodpovednosť každého národného športového zväzu, aby si v zmysle svojho best practice upravil tento postup, ktorý by mu bol najvhodnejší a najpriateľnejší. Poprosím ďalej ešte. Ešte jedenkrát. Ja k tým princípom, ktoré tu už odzneli, by som iba uviedol pre vašu informáciu, to nie sú princípy, ktoré by sme si my vymysleli na Slovensku. Áno, sú to princípy, ktoré vychádzajú z medzinárodných dokumentov, z medzinárodných dohovorov, pomerne starých dohovorov. Ja som si vybral dohovor Rady Európy o boji proti dopingu, ktorý bol zverejnený už v 93. roku v našej zbierke zákonov a ktorý práve hovorí o týchto zásadách. Musia byť postavené, takéto postupy musia byť aplikované na princípoch medzinárodnej prirodzenej spravodlivosti a zabezpečenia úcty k základným právam športovcov a musia zahŕňať určité pravidlá. Oddelenie oznamovacej a disciplinárnej časti, čiže u nás ADA SR rieši vlastne ten proces
dopingovej kontroly, to rozhodovanie už je na zväze, to je veľmi dôležitá záležitosť. Právo na spravodlivé konanie a pomoc alebo zastúpenie, samozrejme to je to, čo by si každý športový zväz mal upraviť. No a potom samozrejme otázka toho rozhodnutia a možnosti odvolania voči rozhodnutiu, ktoré sú už, keďže je to veľmi dôležitá časť, upravené v našom zákone o športe. Poprosím. Okrem toho je to článok 8 Svetového antidopingového kódexu, ktorý jednoznačne takisto požaduje, aby takýto prípad bol rozhodnutý spravodlivou a nestrannou komisiou a takisto kladie určité požiadavky na to rozhodnutie. A pozor, dôležitá vec, to výsledné rozhodnutie je vždy potrebné zverejniť. Áno, čiže je tu ten výchovný charakter každého prípadu porušenia dopingových pravidiel, mal by byť zverejnený. Paragraf alebo článok 13 kodexu 2015 hovorí o takisto nezávislom a nestrannom orgáne, ktorý rozhoduje v rámci odvolacieho konania. U nás túto podmienku máme zabezpečenú tým, že v odvolacom konaní musí byť komisia volená najvyšším orgánom Národného športového zväzu. Čiže vlastne cieľom, ktorý by sme mali dosiahnuť, každá národná športová organizácia, ale teda Národný športový zväz, je mať spravodlivé, nezávislé a nestranné konanie, ktoré by malo vyústiť potom do zrozumiteľného a preskúmateľného rozhodnutia. Tieto zásady sme už videli, poprosím ďalší slajd. Čo je dôležité a čo ja vlastne vnímam, je symbióza medzi poznaním tej hmotnoprávnej regulácie boja proti dopingu, to sú všetky tie predpisy od Svetového antidopingového kódexu až cez národné predpisy, až po zväzové predpisy, ktoré je treba naozaj dôsledne a hĺbkovo poznať a vyžadujú si naozaj, ako tu už odznelo, pomerne hlboké štúdium aj pre skúsených právnikov. Zároveň to ale musí byť prepojené s kvalitným procesným postupom, lebo práve aj z tých prípadov, ktoré poznám, častokrát vznikajú pochybnosti o tom, že či nedošlo k porušeniu základných práv športovca práve nie z hľadiska toho hmotného práva, ale z hľadiska procesných postupov, za ktoré zodpovedá športový zväz prostredníctvom komisií, ktoré buď menuje, alebo volí. Čiže to je dôležité uvedomiť si, a tu platí pravidlo, že každá reťaz je iba tak silná, ako jej najslabšie ohnívko. Čiže na jednej strane potrebujeme mať aj kvalitného člena komisie, ktorý je znalý problematiky hmotnoprávnej, ale je si vedomý aj toho procesného postupu. Poprosím. Ešte jeden. Čiže ak by som mal zadefinovať alebo povedať záver z toho, čo som dnes chcel prezentovať, poviem, že v konečnom dôsledku, a to je veľmi dôležitá záležitosť, rozhodnutie vo veci porušenia dopingových pravidiel je vždy zodpovednosťou Národného športového zväzu. Čiže apelujem na to, aby športové zväzy zvážili to, akým spôsobom budú pristupovať k menovaniu, respektíve k voľbe členov komisií, akým spôsobom budú zabezpečovať napríklad kontinuálnu alebo ad hoc edukáciu členov komisií, áno, a uvedomiť si, že práve porušenie, alebo teda rozhodnutie, ktoré nie je v súlade s medzinárodnými pravidlami pre boj proti dopingu, môže dospieť až do takého štádia, že samotný zväz bude sankcionovaný zo strany štátu. A to nie je preto, že štát by to chcel alebo nechcel, ale preto, že je to záväzok štátu z medzinárodných dohovorov. Z dohovoru Rady Európy najmä a z dohovoru UNESCO. Áno, čiže to je povinnosť. Preto by som túto príležitosť chcel využiť, poprosím posledný slajd, na určité odporúčania, ktoré vychádzajú jednak z poznania toho legislatívneho rámca, ale aj z tých praktických skúseností. Fakt je taký, že problematika je zložitá. Fakt je taký, že tých prípadov v rámci Slovenska do roka nemáme veľa, chvála Bohu. Áno? Ale znamená to, že keď sa stretávam s tými členmi komisií na úrovni národných športových zväzov,
to ich právne povedomie v oblasti boja proti dopingu 3 bodky. Dobre? Radšej. Samozrejme, nebudem to generalizovať. Čiže prichádzam tu s takouto myšlienkou. Myslím si, že je potrebná profesionalizácia členov komisií. Hej? A takisto dávam na zváženie, že či by nebolo rozumné, aby vznikol nadzväzový charakter takýchto komisí, kde vlastne zväzy by využili ten synergický efekt a bola by nejaký profesionálny národný panel rozhodcov, z ktorého by si jednotlivé národné športové zväzy vyberali svojich členov do komisí z tohto panelu a zároveň by bola zabezpečená kvalita, efektivita, spravodlivosť, nestrannosť, nezaujatosť. Čiže bolo by to konanie, ktoré by vlastne bolo garantom toho, že rozhodnutie je v súlade s medzinárodnou úpravou. Čiže v tejto chvíli je to možno otázka do pléna, alebo teda výzva na hľadanie, či už v rámci neziskových organizácií, alebo v rámci možno olympijského výboru, snaha alebo hľadanie cesty, ktoré by viedlo minimálne k uvažovaniu o takomto nadzväzovom riešení antidopingových prípadov, respektíve o kumulácii právnikov, ktorí sa tejto oblasti aspoň čiastočne venujú, aby mohli medzi sebou sa vzdelávať a ďalej efektívne aplikovať pravidlá boja proti dopingu. Poprosím posledný slajd a v tejto chvíli vám iba ďakujem za vašu pozornosť a to, že ste vydržali až do týchto chvíľ. Ak sú nejaké otázky, nech sa páči.